Vitaj. Vidím, že si opäť našiel čas na to, aby si na sebe duchovne pracoval. Myseľ je z toho nadšená však. Zapísala si to do kalendára, pripravila si zoznam očakávaní, ako by to malo vyzerať, čo by si mal cítiť, kedy už konečne príde to veľké osvietenie. Zabudni na to. Všetko to zahoď. Ja od teba dnes nechcem žiadnu prácu. Nechcem, aby si bol dobrý meditujúci. Nechcem dokonca ani to, aby si sa snažil upokojiť. Na túto chvíľu si dáme pauzu od tej nesmierne ťažkej profesie, ktorou je bytie tebou. Zatvor oči, ak si tak ešte neurobil. A teraz urob niečo veľmi radikálne. Daj mi na chvíľu všetko, čím si myslíš, že si. Tvoju minulosť. Všetky tie príbehy o tom, kto ti ublížil, čo si dokázal, aké máš traumy, odlož to. Ak sú to naozaj také cenné poklady, tvoje ego ti ich po skončení tejto vedenej meditácie veľmi rado vráti späť. Takže minulosť je preč. Teraz budúcnosť. Všetky plány na zajtra, strachy z toho, čo sa stane o rok, nádeje, že raz bude lepšie. Odlož to. Neexistuje to. Zostáva len tento okamih. Ale my pôjdeme ešte hlbšie. Odlož aj svoju predstavu o tom, kto si práve teraz. Odlož svoju identitu, svoje meno, svoje pohlavie, svoju duchovnú úroveň. Zobleč si to všetko ako staré kabáty. Čo zostalo? Myseľ teraz možno nabehne a kričí: nič tam nie je to prázdne, rýchlo sa niečoho chyťme. To je len jej prirodzený reflex. Myseľ neznáša prázdnotu, pretože v nej nemá žiadnu moc. Len ju s úsmevom pozoruj. Nedávaj jej svoju pozornosť. Nechoď s ňou do debaty. Zostaň len v tom jednoduchom, tichom pocite: ja som. Cítiš to? Predtým, než si táto konkrétna osoba s týmto menom, predtým, než si človek s problémami, je tu len toto čisté vedomie. Ja som. Nepridávaj k tomu žiadne iné slovo. Len čistý pocit prítomnosti. A teraz ti ukážem tú najväčšiu ilúziu, akej si kedy uveril. Ak môžeš pozorovať svoje myšlienky, znamená to, že ty nie si tie myšlienky. Sú len niečím, čo sa premieta na tvojom vedomí. Ak môžeš cítiť a pozorovať svoje emócie, ty nie si tie emócie. Prichádzajú a odchádzajú ako mraky na oblohe. Ak môžeš vnímať svoje telo, ty nie si len toto telo. Tak kto teda si? Otoč pozornosť. Doteraz si neustále svietil tým obrovským svetlometom svojej pozornosti von, do sveta, na veci tam vonku. Otoč ho o 180 stupňov. Pozri sa na toho, kto sa pozerá. Môžeš to vedomie chytiť? Môžeš ho opísať? Nemôžeš, pretože to nemá tvar. Nemá to začiatok a nemá to koniec. Nemá hranice. Je to len čistý, nekonečný priestor vnímania.
Tvoja myseľ sa možno teraz snaží urobiť aj z tejto prázdnoty nejaký objekt. Snaží sa to pochopiť. Zastav to. Nedá sa to pochopiť. Dá sa tým len byť. Zostaň bdelý. Zostaň prítomný. Zostaň ako toto tiché svedectvo. Ty nie si v tomto svete. Tento svet je v tebe. Všetko sa deje v tvojej obrovskej kapacite. Nič nerob. Už nič nehľadaj. Nemusíš to vedomie nejako na silu držať, aby ti neušlo. Ono drží teba. Je to to jediné, čo tu naozaj je. Cítiš ten pokoj? Tú prirodzenú radosť, ktorá nepotrebuje žiadnu vonkajšiu príčinu. To nie je niečo, čo som ti práve teraz dal. Ja ti nemôžem dať nič, čo by si už dávno nemal. To je tvoja vlastná vôňa. To je parfém tvojej pravej podstaty. Užívaj si túto prázdnotu. Odpočívaj vo svojom vlastnom, čistom bytí. Nechaj myseľ, nech si tam niekde v diaľke robí, čo chce. Ty sa jej už nemusíš dotýkať. Len buď. Už si doma. Beto.